Takže môžeme asi pomaly začať s nejakými oznamami. Vítam vás na tretej prednáške z programovania. Tuto je len taký oznam, trošku sme to spomínali. Pokiaľ ešte bude pokračovať výučba prezenčná, tak budúci pondelok o týždeň o tomto čase by sme si tu urobili také teoretické cvičenie, kde by ste dostali taký akože mini testy. A nie, budú za to teda aj body, ktoré sa budú rátať do cvičení, ale nejde tu o to nejakú, zatiaľ robiť nejakú veľkú písomku, váha toho testiku v celkovom hodnotení asi tak 2%. Takže keď náhodou nedostanete až tak veľa bodov, nič sa nestane. Ale teda hlavným cieľom je zvyknúť si trošku pracovať pri programovaní na papieri, alebo na cvičeniach, aj na skúške pracujete pri počítači. Ale je dobré, aby programátor vedel, teda programovať nehole počítačom, ale aby vedel buď teda aj napísať nejaký krátky kúsok programu, alebo aspoň rozumieť krátky kúsok programu, ktorý vidí len na papieri, alebo na projektore, alebo v knihe, alebo na nejakého stránku, bez toho, aby si to otvoril, skúšal kompilovať a spúšťať. Práve preto, že v budúcnosti na ďalších predmetoch uvidíte veľmi veľa teda programov na rôznych prednáškach, literatúra a tak ďalej. A je treba, aby ste vedeli proste len tak čisto buď papiera, alebo teda aj z obrazovky, alebo pozeraním sa na ten program, zistiť, čo on asi robí, či je v ňom nejaký problém, ako by ste ho zmenili, keby ste chceli niečo urobiť. Takže vlastne to budúco týždňové akoby cvičenie v čase prednášky má tú úlohu, aby sme začali toto trénovať. A teda budete to potrebovať na tých písomkách, ktoré máme teda naplánované 3, uvidíme, ako to pôjde, ktoré budú tiež na papieri a ktorých váha v celkom hodnotení už bude vyššia. Dobre. Takisto, dobre, čo teraz vlastne na tom cvičení bude? Bude sa týkať iba učiva vlastne z prvých 3 prednášok, takže z minulého týždňa a z tejto prednášky. Takže budú tam také veci, ktoré sme už videli, podmienky premenné a dneska uvidíme viacej tých cyklov. Takže v podstate tieto veci a rôzne výrazy a tak ďalej. A budú tam nejaké také malé príkladiky typu, môže tam byť aj, že napíšte nejaký malý kúsok programu alebo doplňte do programu chýbajúce časti alebo čo bude robiť program, zmente program tak, aby robil niečo trochu iné. Takéhoto typu nejaké malé príklady, nebudete písať žiaden väčší program. A môžu to byť len úryvky z programu, nejaký jeden if alebo niečo také. No, a teda ďalší dôvod, okrem toho, že v budúcnosti budete teda potrebovať takýmto spôsobom rozmýšľať nad nejakými programami alebo úryvkami programov na rôznych ďalších predmetoch, a v podstate aj na tomto predmete, tak to, že robíte trebaž na papieri a nie za počítačom niečo takéto, tak vás nutí nad tým viacej rozmýšľať. Lebo keď normálne programujete za počítačom a teraz napíšete nejaký program a nefunguje, tak začiatočníci majú občas takú tendenciu, že však skúsim túto niečo tak zmeniť, skúsim znova spustiť, či už to náhodou nepôjde. Hej, ale nie si istý vopred, že toto pomôže. Hej, ale že skúsim, či náhodou. Hej? A to sa možno pri trojriadkovom programe dá takto skúšať a nakoniec nájdete to správne. Ale pri väčšom programe už toľko možností, čo by ste mohli skúsiť a možno treba viac veci zmeniť a tých kombinácií, ako sa čo tam zmeniť, je veľmi veľa. Takže nedá sa hľadať chyba, opravať chyba, tak skúsmo, že skúsim toto, či pomôže, skúsim hento, či pomôže. Hej, treba si to rozmysleť, že? Rozmysleť a zistiť, že áno, toto je chyba, lebo hovačo a podľa toho to musím opraviť takto. Takže toto je nejaké také mentálna práca, ktorú chceme trošku touto prácou na papieri trénovať. Teraz sú všelijaké chýry, že možno prejdeme veľmi skoro na online vyučovanie, uvidíme v najbližších možno aj hodinách dňoch, čo za správy dojdu, keby k tomu došlo. V zásade my sa pokúsime s programovaním pokračovať v normálnom rozbehu, takže keby napríklad už zajtra bolo online vyučovanie, tak máme cvičenia normálne v tom čase, akurát nie v H6, ale teda budeme ich mať cez MS Teams, kde by ste sa mali pripojiť. Dobre? Takže toto k oznamom. A ešte teda jedna dôležitá s tým súvisiaca vec, že keby došlo teda k nejakej zmene výučby na online alebo niečo také, tak aj univerzita a jednotliví vyučujúci vám budú písať rôzne oznamy na tie univerzitné adresy, takže pripomínam znovu, už som to hovorila na prvej prednáške, že je veľmi dôležité si tú univerzitnú adresu často čítať, alebo teda ešte lepšie presmerovať si to možno niekam, kde naozaj často čítate tie e-maily,
aby ste boli včas informovaní a nie spätne o niekoľko dní, že vlastne niečo bolo a ani o tom neviem. Dobre. Tak, poďme teda na dnešné učivo. Takže zopakujme si, na konci minulej prednášky sme začali preberať cyklus fór, možno tu bol z toho aj trochu taká nejasnosť, že ako to vlastne funguje. Dneska si o tom povieme viacej, ale v podstate až časom, takže pre začiatok, na teraz, pre úvod prednášky, tu je ukážka cyklu fór v programe, ktorý počítal N faktoriál. N faktoriál bola taká funkcia, ktorá násobila čísla od 1 po N, takže napríklad 4 faktoriál bolo 1x, 2x, 3x, 4, čo je 24. A takéto niečo ten program vypisoval, že vypýtal si od používateľa N-ko a potom vypísal napríklad 4 a potom písal 4 faktoriál rovná sa 24. No a takto to fungovalo, že mal nejakú pomocnú premenu výsledok, do ktorej si pamätal tých čísel, ktoré už prešiel doteraz, aký bol ich súčin. No a v tom cykle for práve opakoval n krát ten istý výpočet, že do výsledku prinásobil ďalšie číslo. Takže ten cyklus for mal tri časti. V prvej časti pred bodkočiarkou sme povedali, že chceme začať nejakú premenu i od 1. V strednej časti sme hovorili, pokiaľ chceme ísť po n, kým i je menej rovné n. A v tretej časti sme mu hovorili, ako sa má presunúť z jedného opakovania cyklu na druhé, že má zvýšiť ičko o 1. Takže on vždy zvýši ičko o 1 a znova vykoná tento telo cyklu, zase zvýši o 1, zase vykoná a tak ďalej. A pokračuje teda, až kým nedosiahne N-ko, to ešte urobí a potom skončí. No, takže takto nejak funguje zatiaľ cyklus for, nepôjdeme do nejakých úplných detailov, k tomu sa dostaneme za chvíľu. A máme tu také malé cvičenie, ktoré sme už minule nejak nedokončili. Že čo keby sme chceli trochu zmeniť? Toto je výstup programu, tak ako tam je. A chceli by sme ho trošku rozšíriť tak, aby nám to aj rozpísal vlastne tú definíciu toho faktoriálu, že ako sme došli k tej 24, že sme vynásobili tie všetky čísla. No, takže ako? Ja si tu možno zapnem ten program v CATE. Tak chceme tam teda napísať to, že no, podľa toho, čo zadá, keby sa dal 4, takže 4 faktoriál rovná sa 1 krát 2 krát 3 krát 4 a rovná sa 24. Takže toto tam už máme a chceme pridať v podstate hlavne tento stred. Tak čo s tým stredom? Asi to treba v nejakom cykle, lebo tých keď tam 5 faktoriál, tak tam bude toho viacej, nemôžem to tam dať natvrdo 1x, 2x, 3x, 4, hej, proste to závisí od N-ka. Takže je tam niečo, čo sa opakuje, musím vypísať veľa čísel, veľa hviezdičiek, takže musím použiť asi nejaký cyklus, aby som to vypísala. Tak mám dve možnosti, buď by som mohla pridať ďalší cyklus, ale môžem to vypisovať priamo aj v tom jednom cykle, ktorý tam už mám, hej. Takže keby som túto do tohto cyklu pridala iba vypísanie ička, to je tá premenná, ktorá počíta od 1 po n, hej? Tak teraz čo sa stane? Si to skompilujeme a spustíme. Zadáme treba z 5. Tak to je nám chaos. Takže vypísalo mi, že to, čo tam bolo predtým, to znamená 5 faktoriál rovná sa 120, to, čo tam bolo predtým, a predtým to sa vypisuje tuto dole, hej, po skončení cyklu sa vypisuje a predto dal bezmedzie samozrejme všetky čísla 1, 2, 3, 4, 5, lebo žiadne medzery ani hviezdičky som zatiaľ nekázala písať, hej, takže nalepil tie čísla 1 za 2. Dobre, tak čo teraz? Tak poďme pridať hviezdičky. Ako pridám hviezdičky? Tak vieme, aj tu vidíme, že CAO2 vypísať viac vecí, hej, to sme si už skúšali veľakrát. Tak čo by sa stalo, keby som túto treba pridala hviezdičku? Takto. Zdravaš tú peťku. Tak, čo sa mi teraz asi nepáči? Vypísalo pred každé, to som dala, vypísali pred každé číslo, myslím, že hviezdičku. A
čo je asi najväčší problém? Dobre, no 2.5, dobre, toto zatiaľ si nevšimajme, to musíme ešte rozdeliť, hej, lebo my chceme mať 5 faktorov predtým, to ešte budeme riešiť. Ale teraz, aby som dostala niečo tohto typu, mne sa strašne nepáči tá hviezdička na začiatku, hej, že to by som mala vlastne túto predjednotku hviezdičku, to nevyzerá dobre, hej. No, takže mám problém, že mám tam jednu hviezdičku navyš, že ak chcem písať 5 čísel, ale iba 4 hviezdičky medzi nimi. Tak čo by som s tým mohla urobiť? Takže jedný možný spôsob, a teda celkom dobrý, je, že hviezdičku nechcem vypísať vždy, hviezdičku nechcem písať pred jednotku, chcem písať ja pred dvojku, trojku, štyrku, pred všetky ostatné čísla okrem jednotky, tak môžem to nejakým ifom spraviť, že if, treba, že i je väčší ako 1, tak vypíšem hviezdičku a hej, a else nemusím mať a tuto z tohto výpisu to vypisovanie hviezdičky zruším. Takže číslo píšem vždy, lebo není v príkaze if a samotnú hviezdičku píšem. Dobre, takže to bola taká ťažšia časť. No a teraz, takže teraz už vidíme, že tam 1 krát 2 krát 3 krát 4 krát 5 potom, a potom teda bez medzery pokračuje nejaký ten zvyšok. Hej. No a teraz v podstate, čo by sme potrebovali, je tento 5 faktoriál dostať túto. Už nechcem rovná sa. A už budeme v podstate hotoví. Tak ako toto urobím? Takže toto nám aj ukazuje, to dôležité si uvedomiť, hej? Že to, čo je vnútri v cykle, sa opakuje. To, čo je za cyklom, nevidíme, toto je za cyklom, to sa robí potom, hej? A keď chcem vypísať pred tým hviezdičkami niečo, musím to byť pred cyklom. Hej, musím pridať ešte jeden výpis tuto hore. A tam si vlastne môžem tuto dať, treba toto skopírovať. Takto. A tuto dole teda nechám rovná sa v úvodzovkách. Takto nejako, hej? Kde mám čo? Aha. Ale nie toto. No, takže teraz môžeme vyskúšať, takže ešte nám tam chýba nejaké rovná sa jedno, hej, tak toto by sme chceli mať aj rovná sa, to tam tuším také, kde bol, som tam nejak zmazala. Ale už teda sme viac menej spokojní, hej. Takže máme 5 faktorov, rovná sa súčin, rovná sa 120, ešte možno nejaké medzery by sme tam mohli, aby to bolo krajšie, ale to už by ste si asi vedeli predstaviť, ak by fungovalo. Dobre? Nejaké otázky? Dobre, tak keď nie, tak poďme na ďalšie príklady. Takže toto bol faktoriál, to sme už rozobrali všetky možné spôsoby. Takže toto je malý príklad takého programu, ktorý v podstate sám o sebe nie je až taký zaujímavý, ale niečo podobné sa vám môže neskôr hodiť. Že niekedy chceme pri programovaní robiť s nejakými akoby náhodnými číslami, napríklad keby sme robili nejakú hru a chceme, aby sa vygenerovalo nejaké náhodné bludisko alebo niečo, tak potrebujeme nejakým si spôsobom nejaké náhodné čísla generovať. A možno ste to už videli zase v iných jazykoch. No a teda v C-čku, tu máme teda jednoduchý program, ktorý načíta číslo N a vypíše N simulovaných hodov kocky, to znamená N nejakých čísel od 1 do 6, čiže ako by mohla padať kocka. Tak ja si tento program tu aj skopírujem. A teda môžeme si ho spustiť, nech vidíme, ako to vyzerá. Takže keď napíšem, že chceme jen 5 hodov kocky, tak 5 krát vypíše nejaké číslo. A to sú nejaké. A keď to spustím znova, treba, že 4 krát, tak 4 krát vypíše nejaké číslo. A keď to budem spúšťať znova a znova, tak vždy mi bude písať nejaké teda iné čísla. Sú také nejaké kvázi náhodné čísla, podobne ako tá kocka sa správa náhodne.
No, a teda kde je tam tá pointa? Takže to samotné, dobre, keďže to chcem robiť n-krát, to házanie kockou, tak tu je ten cyklus, ten je úplne rovnaký ako v tom faktoriáli, že od 1 po n a n++, to sa nezmenilo, n-krát niečo opakujem, tak ako faktoriáli som n-krát násobila. No a pri samotnom tele cyklu už len vypisujem to náhodné číslo, takže tu je to, čo sa robí v tom, čo sa týka toho náhodného čísla. Takže to náhodné číslo sa generuje funkciou rand, a funkcia rand vráti nejaké teda akoby náhodné číslo od 0 po nejakú veľkú konštantu. Takže väčšinou sú to nejaké pomerne veľké čísla celé. A ja by som chcela to teraz premeniť na nejaké číslo od 1 do 6, aby to bolo hod kocky. Tak urobím to takýmto spôsobom, že urobím z toho zvyšok po delení 6. Takže keď mi vyšlo nejaké obrovské číslo, nejaké proste 100 tisíce, milióny, tak urobím zvyšok po delení 6 a dostanem nejaké akoby náhodné číslo od 0 do 5, hej, lebo zvyšok podelení 6 bude od 0 do 5. A keď tomu pripočítam jednotku, tak to o jedno posunie, takže to vznikne od 1 po 6. No, takže toto je moje generovanie náhodnej kocky. No a tá metóda RAND, ona nerobí také úplne náhodné číslo, ona robí tzv. Pseudonáhodné. Je to nejaká matematická postupnosť vopred daná, ktorá vždy urobí voľaké násobenia sčítania voľačov a dostaneme vždy ďalšie číslo. Takže keby sme to opakovali ten program znovu a znovu, tak by nám vždy robila to isté. A aby sme dosiahli to, že nebude robiť to isté, tak musíme vždy začať z iného miesta. Akoby, hej? Že začneme ju nejak inak, aby ona svoju postupnosť začala nejak inak za každým, keď spustíme program, aby sme mali iné hody kockou. A na to slúži tento riadok, ktorý to teda nejak tak inicializuje. Takže srand, rand je od slova random, náhodný. A srand je teda, co je od seed, akože začni nejaké semiačko, z ktorého bude ďalej tie náhodné čísla pokračovať. A do zátvorky tam dáme time, čo nám vráti čas v nejakých sekundách, či milisekundách, či v čom. Takže keď to spustím znova o chvíľu, tak už ten čas bude iný, takže semiačko bude iné a vyrastie z toho iná postupnosť. Hej? Ale keby som tam naopak do toho srandu dala nejakú konštantu, tak by to vždy hádzalo tak istotou kockou, keď to znova spustím. Dobre. Nejaké otázky k tomuto? Prosím? Mohli by sme tam dať aj obyčajnú, to sa budeme učiť neskôr, to sú nejaké veci so smerníkmi. V zásade to teraz vlastne nepotrebujeme, tu proste to takto tam treba dať a hotovo. A ešte by som spomenula, že keď chcete používať knižnicu, teda toto time, tak to je v knižnici C-time a samotný rand je a srand sú v knižnici CSTD-lib. Takže väčšinou sme používali iba túto jednu knižnicu Eostream doteraz. Videli sme knižnicu C-math na matematické funkcie a s náhodnými číslami, keď chceme robiť, tak musíme ešte pridať tieto dve knižnice do hlavičky. Dobre. Dobre, takže poďme na ďalší program. Chceli by sme teraz, zostaneme možno také trochu matematiky, ako sme boli pri tom faktoriáli, a chceli by sme zadať deliteľov čísla. Že v podstate, keď používateľ zadá napríklad, že číslo 30, zadá nejaké číslo, tak my by sme chceli vypísať všetky to číslo, ktoré zadá, by teda asi malo byť nejaké celé a kladné, tak chceli by sme vypísať všetky celé kladné čísla, ktoré to číslo, ktoré užívateľ zadal, delia bez zvyšku, hej? A takže všetkých deliteľov. Takže keď to číslo bolo 30, no tak to máme aj jednotka, delí 30, aj dvojka, aj trojka, aj peťka, aj šestka, aj desiatka, aj petnáctka, 30, toto sú všetky delitele čísla 30. A toto by sme chceli vypisovať. Takže tuto vidíme nejaký jednoduchý program, ktorý to robí. Možno sa k tomu ešte vrátime neskôr. Si ukážeme iné trochu programy. Takže tento náš jednoduchý program je taký, že skúša všetky čísla. Tí delitele budú od 1 po to, čo užívateľ zadal. Užívateľ zadal nejaké n-ko
a to, čo hľadám, bude nejaké číslo, všetky deliteľe sú od 1 po n, tak ja budem skúšať všetky čísla od 1 po n za radom a každého čísla i sa spýtam, počúvaj, číslo si ty deliteľ n-ka a keď je, tak ho vypíšem. Hej? Takže máme tu zase presne rovnaký for cyklus ako predtým, od 1 po n, ako pri tom faktoriále alebo pri tých kockách. A v tom tele cyklome nejakú podmienku, kde zistujem, či to je deliteľ, to ičko, a keď áno, tak ho vypíšem medzeru a to ičko. A na konci ešte vypíšem koniec riadku, keď už som vypísala všetky deliteľa. No a ako vyzerá tá podmienka? No aby som zistila, či nejaké i delí n, tak musí ho deliť bez zvýšku. To znamená, zvýšok po delení nka ičko má byť 0. Takže keď je zvýšok 0, vypíšem ičko, keď je zvýšok nejaký iný, tak nevypísujem nič. Jasné? Dobre. No a tu by som sa vrátila, teda možno urobila takú odbočku, že už začínajú nám tie programy trošku sa zozložiťovať, že máme tu napríklad program, ktorý má for a v tom ešte if a v tom ešte čosi a možno by to mohlo byť viac. A vidíte, že to tak nejak zvláštne píšem, že sa to tak nejak posúva. A to je preto, aby to pekne vyzeralo. A teda treba trochu dbať, keď píšete programy, aby tie programy nejak rozumne vyzerali. Kompilátoru je to jedno, ale budete ich čítať aj vy. Jednak ich budete čítať rovno, keď tam bude chyba, tak budete tú chybu hľadať a potrebujete sa v tom orientovať. To je možno jeden z najhlavnejších dôvodov. Ale môže sa stať aj to, že sa k tomu programu vrátite niekedy neskôr, budete ho chcieť nejak ešte použiť na niečo iné a tak. Alebo teda pokiaľ dozdávate ten program, tak my vyučujúci ho budeme čítať po vás a chceme sa v tom nejak vyznať. A potom v práci možno nejakí kolegovia, ale takisto budú programy, ktoré píšete spoločne, nejak čítať aj vaše časti toho programu. A preto treba písať programy tak, aby boli dobre zrozumiteľné nejakým ďalším čitateľom. A používajú sa teda na to niektoré zvyklosti, na ktoré už sú programátori zvyknutí a teda sa im tie programy lepšie čítajú. A prvá z nich je práve to odsadzovanie, že každé zložené zátvorky, ktoré tvoria buď if, alebo for, alebo hodzaj tieto zátvorky okolo funkcie tohto main, tak vždy znamenajú, že to, čo je vnútri v tých zátvorkách, posuniem o niekoľko pozícií ďalej, napríklad o 4. Hej? Takže to, čo je medzi touto zátvorkou a touto zátvorkou, nezačína v stĺpci 1, ale začína až v stĺpci 4. Hej? A potom tu mám tento for cyklus, ten má zase svoje zátvorky, tak zase všetko, čo je v ňom, posuniem o 4 ďalej. Takže už to začína na pozícii 8, to, čo je vnútri vo for cykle. A if má svoje zátvorky, tak zase to, čo je vnútri, posuniem ešte o 4, takže už to začína na pozícii 12. Hej. To, že okolko presne pozícií, to už možno majú rôzne firmy a tak ďalej, rôzne tie manuály, ako by to malo byť a rôzne iné detaily toho formátovania, ale toto je naozaj niečo, čo sa zvykne dodržiavať, že s každým akoby nejakým zátvorkami idem doprava. A aj keby tam zátvorky neboli, keby som napríklad v tom ife ich môžem tuto vynechať, hej, lebo sa robí len ten príkaz, tak aj keby som ich vynechala, tak stále ten jeden príkaz posuniem, ako keby tam tie zátvorky boli. No a na čo je to dobré? Je to dobré na to, že veľmi pekne vidím, že čo vlastne všetko je v tele toho for cyklu. Hej, keď hľadám chybu, tak chcem veľmi pekne vidieť, či tento cout je ešte vnútri vo for cykle alebo až za ním. A takto to pekne vidím, hej? Lebo vidím, že pod forom je táto zátvorka, tak viem, že táto zátvorka patrí k tomu for a potom viem, že toto už je za for cyklom a to všetko ostatné, lebo je to také posunuté, tak je vnútri tom for cykle. Proste krásne vidím, kde ktorá vec končí a čo vlastne kde končí a tak ďalej. Hej? Takže pekne vidím, čo k čomu patrí. No a je to možnosť, keby ste to mali robiť, spravedlňujem sa, keby ste to mali robiť ručne, asi by to bola otráva, tam dávať 4, 12 medzier a tak ďalej. Ale v zásade také editory ako aj CAD a iné tieto prostredia programatorské vám to robia sami, že keď ja začnem zátvorku a dám enter, no tak už to rovno skočí na to správne miesto a môžem písať a nemusím tam dávať 12 medzier, hej?
Takže nie je to až taká robota. Keď už sa vám to nejako rozbabre, tak keď tiež myslím, keď stlačíte tabelátor, tak vám ten riadok správne posunie podľa tých riadkov, čo sú nad ním. Dobre. Potom možno ste si všimli, že občas dávam do programu nejaké voľné riadky. Napríklad tu je voľný riadok, že v hornej časti načítam N a v dolnej časti vypisujem deliteľov a medzi tým sú to nejaké dve logické časti toho programu, medzi tým je voľný riadok. Voľné riadky sa používajú práve na takéto oddelovanie nejakých logických častí. Zase, aby sme lepšie videli, čo patrí spolu. Ďalšia vec je medzery. Odporúča sa okolo napríklad operátorov, ako napríklad menší, rovný, rovná sa, plus rovná sa a tak ďalej, dávať medzery, aby sme zase lepšie videli, aj za tú bodkočiarkou, hej, tuto máme medzeru, aby sme lepšie zase videli tie jednotlivé časti. Keby som to dala, môžem to, kompilátoru je to jedno, môžem to napísať aj takto celé, ale ťažko sa tam potom človeku zachytí o niečo a zistí, že čo vlastne, ktoré časti tam ako sú. Takže tie medzery to zase trošku sprehľadňujú. Ďalšia vec je dĺžka riadku, keď začnete písať nejaké zložitejšie podmienky a ešte sa to odsadíte a ešte tam máte dlhú podmienku, môže vám vzniknúť dosť dlhý riadok. Odporúča sa v zásade nerobiť riadky dlhšie ako zhruba 80 znakov. Dlhé riadky spôsobujú problémy, napríklad keby som chcela vytlačiť program, papier má nejakú šírku, teraz tam ureže alebo niečo. Takisto, keď mám menšie okno, tak mi to tam nezobrazí nejaký dlhý riadok. A pokiaľ aj máte veľký monitor alebo malé písmo nastavené a môžete si dať veľký riadok, tak predsa len je to také akože čítať to je také celkom namáhavé tam behať očami po dlhom riadku. Takže rozhodne je lepšie robiť kratšie riadky, aby ste ich videli. Keď sa vám stane niečo také, že editor, že nevidíte ten riadok, že on ide za kraj obrazovky, tak tam môže byť chyba. Nie to, že nevidíte, tam môže byť chyba. Neviete, čo tam vlastne je. Takže nie je to dobre mať to za okrajom obrazovky. Dobre. A v zásade aj niečo, čo máme, si predstavím, že by to mal byť jeden riadok, napríklad jeden if, tá podmienka v zátvorke, keď je nejaká dlhá, tak ja môžem ten if rozdeliť na viac riadkov. Že môžem mať časť podmienky, potom dám na enditko na nový riadok a pokračujem. Dá sa to. Ďalšia vec sú názvy premenných. V podstate my zatiaľ píšeme malé programy, tam ešte ako tak sa dajú použiť aj nejaké krátke názvy premenných, ale v dlhších programoch, aby ste vedeli, ktoré premenné, čo máte, tak je veľmi dobré ich nejakým spôsobom nazvať podľa toho, čo v nich je. Takže napríklad, keď mám nejaký počet používateľov databázy alebo niečoho, tak dám napíšem user count a nie, alebo počet používateľov po slovensky, po anglicky podľa toho a nie len nejaké písmenko, nie, nič nehovoriace, ako napríklad H. Tu vidíme teda napríklad v tom, no to tu zrovna nebolo, ale tam v tom, ja neviem, faktoriáli sme to nazvali, že výsledok, hej, že to, čo počítame, mohli sme to nazvať faktoriál, tú premennú, do ktorej si počítame výsledok. Pokiaľ už používate krátke názvy v nejakých krátkych programoch alebo nejaké premenné, ktoré sa používajú len v nejakom krátkom úseku programu, tak zase tiež je dobré možno sa držať takých niektorých zvyklostí, že napríklad premenné v cykloch sa zvyknú, to už vidíte, označovať ičko, ječko, hej, ja som zatiaľ ičko používala, že keď vy tam dáte F, tak to vyzerá divne, pretože ičko je tá premena, ktorá sa zvykne používať v nejakom cykle, pokiaľ nechceme nazvať nejak teda podľa významu. No a potom aj komentáre, tie sme už spomínali minule, takže dobre je popísať, čo program robí, alebo čo jednotlivé časti programu robia v nejakom komentári, pokiaľ máme nejaký zložitejší program. Takže toto sú také štýlové teda nejaké veci, ktoré dobre je dodržiavať, aby aj iný programátor sa v tom vyznal, aby ste sa aj vy v tom vyznali, keď hľadáte chybu. Lebo naozaj, keď máte nájsť chybu v niečom, čo nemá ani len to odsadzovanie, to je asi základ, tak ťažko vidíte, čo vlastne s čím patrí, ktorý else ide ku ktorému ifu, kde ktorý cyklus začína a končí. A potom sa tam ťažko hľada chyba. Dobre. Tak, poďme ďalej. Takže doteraz sme videli cyklus for. Videli sme ho tým spôsobom, že niečo nám n-krát opakoval, niečo jednoduché alebo zložitejšie.
A ukážme si ešte jeden typ cyklu, ktorý sa volá cyklus while, ktorý je trošku akoby jednoduchší na to, že ako sa píše, lebo tam nie sú, zase je tam, že slovičko while, že kým, a potom v zátvorke je nejaká podmienka, takže už tam nie sú nejaké tri časti s bodkočiarkami, iba jeden nejaký logický výraz. A potom zase idú naše obľúbené zložené zátvorky a nejaké príkazy v tele cyklu. A tento teda, cyklus je veľmi jednoduchý. Vždy teda najprv si predstavte, ako by tam bol if, že overím, či tá podmienka je splnená. Ak áno, tak idem vykonávať to telo cyklu, tie príkazy v zlá zátvorkách. Takže to je podobné ako if. Lenže if by tým skončil, vykoná príkazy a končí, a while to ide opakovať, lebo je to cyklus. Takže znova sa pýta, je podmienka splnená, a áno, vykoná znova príkazy. A potom sa znova pýta, ešte je splnená, a znova vykoná príkazy, a tak ďalej, až kým nedôjde do momentu, že tá podmienka nie je splnená, a potom už žiadne, už končí, hej, už nevykonáva príkaz. Takže kým je podmienka splnená, opakuje tie príkazy dokola. Tu je nejaký príklad. Takže predstavme si, že ideme sporiť a bude to fungovať takým spôsobom, že na začiatku máme na účte 0 eur a na začiatku každého roka vložíme nejakú pevnú čiastku, každý rok tú istú, a navyše banka má nejaký úrok, niekoľko percent, a na konci roka nám pripíše úrok z toho, čo už sme mali dovtedy, aj z tej novej čiastky, vlastne zo všetkého, čo tam od začiatku roka bolo na tom účte. No a teraz nás zaujíma, že za koľko rokov nasporíme nejakú cieľovú čiastku, napríklad ak by sme každý rok vkladali 1000 eur a mali by sme nejaký úrok 5%, to samozrejme v dnešnej dobe nebýva, ale hypoteticky, tak sa nás pýtame, za koľko rokov by sme našporili 10 000 eur. No asi to nebude viac ako 10 rokov, lebo za 10 rokov by sme to aj bez úroku našporili, ale možno tie úroky nám pomôžu to dosiahnuť skôr. A tu je ukážka, ako ten program, ktorý si za chvíľu ukážeme, ako vyzerá, ako beží. Takže zadáme, že vkladáme každý rok 1000, že chceme nasporiť 10 000 a že úrok je treba z 5%. No a on nám vypíše, koľko bolo na konci každého roku. Takže prvý rok sme vložili 1000 a 50 sme dostali ako úrok, takže máme 1050 eur. Potom vložíme ďalších 1000, v zásade hneď potom, takže máme 2050 a z toho je nejaký úrok. Takže na konci druhého roku už budeme mať 2150-2050. Na konci tretieho roku 3300 a tak ďalej. A po 8 rokoch už dosiahneme našu cieľovú sumu 10 000. Prekročíme. A teda tu ten program končí. On končí, keď už sme dosiahli tú sumu. Takže toto má vypisovať ten program a má to teda nejako simulovať ten proces. No a program vyzerá takto, že tu máme to, čo už vieme, že zadaj toto, zadaj toto, zadaj toto. Takže máme premenné vklad, koľko vkladáme každý rok, cieľ, koľko chceme našporiť a úrok, ktorý je v percentách. A všetko sú to veličiny typu double, takže môžu to byť nejaké desatinné čísla, môžem povedať, že mám 0,5% úrok, čo by možno bolo realistickejšie, tak napíšem 0,5. No, a tu je samotný výpočet, takže použijem ešte okrem týchto troch premenných ďalšie dve. Jedno je, že ktorý rok, teraz sme v nejakom roku 0, a potom, že akú máme čiastku na účte, hej, toto je stav účtu. Zase to double, hej, tam máme nejaké centy, nebudeme to ani zaokrúhľať, proste nejaké reálne číslo. No a tu je ten while cyklus, takže dokedy to ideme opakovať, to šporenie, no kým to, čo máme na účte, tá čiastka je menšia ako to, čo chceme našporiť, ten cieľ tých 10 000, hej, takže na začiatku máme 0 na účte, to je menšie, potom postupne bude pribúdať a kým je to ešte stále menšie ako náš cieľ, tak stále pokračujeme ešte ďalší rok šporenia. No, a takže prvé, čo urobíme, je zvýšime počítadlo roku o 1, že sme sa dostali do roku 1, ideme niečo vkladať na účet. A potom vlastne je tu tento druhý príkaz, je zmena výpočtu novej čiastky, že koľko budeme mať na konci roku. Takže ako sa to spraví? No tak zoberiem starý stav účtu z minulého roku, pripočítam tomu ten vklad, hej, to znamená, že ak sme tam mali treba z tých 1050 po prvom roku, tak som najskôr pripočítala ďalších 1000, dostala som 2050, to je tá zátvorka. No a potom na konci roku
Takže zátvorka mi vlastne hovorí, čo je na začiatku roku a potom na konci roku pripočítajú mi úrok. Čo znamená, že keď napríklad by bol úrok 5%, hej, a mám tam, dajme tomu, tú čiastku, ale treba 2050, tak túto čiastku mám vynásobiť krát 1,05. Hej. Hej, že vlastne k tým 100% tam pridám ešte tých 5% navyše a tým to prinásobím a tým dostanem vlastne, koľko bude po zúročení tá nová suma. Hej. Takže preto tam je to 1 plus a teraz ten úrok musím prerobiť z percent na desatiny. Hej. Tak to vydelím s Tomy. Toto delenie, hoci vyzerá, že by mohlo byť celočíselné, tak nie, lebo úrok je double. Hej. Úrok je double, takže úrok lomeno 100 sa naozaj vydelí na desatinné miesta. Dostanem pri 5, keby úrok bol 5. Tak to by bolo 5,0 v skutočnosti, lebo je to premena typu double. A keď ho vydelím 100, tak dostanem 0,05. Hej. A pripočítam jednotku, tak dostanem 1,05 a tým vynásobím tú sumu. A dostanem novú čiastku, ktorá túto čiastku 2152,5, ktorá sa mi teda dostane na účte na konci druhého roku. No. A potom teda je tam ten výpis tohto textu, ktorý tu vidíme, takže vypíšem text na konci roku, potom číslo rok, potom je na účte, potom vypíšem tú čiastku a euro, koniec riadku. Dobre, ale toto telo cyklu v zásade není také zaujímavé. Dôležité je, že teda mám nejaký cyklus, v jeho tele robím niekoľko príkazov a robím to dovtedy, kým vlastne platí táto podmienka, kým čiastka je menšia ako cieľ. Ako náhle čiastka by bola väčšia alebo rovná tomu cieľu, tak skončím, lebo už som našporila. Nejaké otázky? Dobre, takže to bol taký relatívne priamočiary príklad na cyklus while. Poďme teraz zase náspäť do nejakej matematiky a ukážme si ďalší príklad na cyklus while Euklidov algoritmus. To je už nejaký program, ktorý má meno a ktorý má meno po Euklidovi a je to jeden z najstarších algoritmov alebo nejakých predpisov, ako niečo zrátať. Nejakú takú trošku inú verziu tohto algoritmu popísal už Euklides v svojom diele Základy zhruba 300 pred Kristom. Hej? Takže to naozaj veľmi starý algoritmus, samozrejme nemal vtedy počítače, robili to ručne, tak ako vy na tej písomke. Hej? No a čo vlastne robí Euklidov algoritmus? Ten hľadá niečo, čo sa volá najväčší spoločný deliteľ. Najväčší spoločný deliteľ ste asi stretli na strednej škole, alebo možno na základnej, alebo kedy, keď ste krátili zlomky, hej, že chcem vykrátiť zlomok do základného tvaru, tak musím vydeliť čitateľa aj menovateľa najväčším spoločným deliteľom. Tak takto sa najväčší spoločný deliteľ ráta. Takže na vstupe dostaneme dve kladné celé čísla A a B a chceme nájsť ich najväčší spoločný deliteľ. Tu je príklad, čo to vlastne je, ak si nepamätáme. Predstavme si, že dostali by sme čísla 12 a 8 a chceme zrátať ich. A budeme to označovať GCD, greatest common divisor po anglicky. 12 a 8. Tak odkiaľ vlastne je to meno? Tak delitele čísla 8 sú 1, 2, 4, 8. To je nejaká množina deliteľov. A deliteľa 12 sú 1, 2, 3, 4, 6, 12. Zase nejaká množina. Spoločné delitele sú vlastne prienik tých dvoch množín. Sú čísla, ktoré delia aj 8, aj 12. Takže to sú jednotka, dvojka a štyrka. To sú tie čísla, ktoré sú v oboch množinách. No a z týchto spoločných deliteľov chceme ten najväčší, takže tú štyrku, hej? Takže toto sa rovná 4. No a tuto máme kúsok takej nejakej matematiky. Ja asi pre krátkosť času nepôjdem do toho dôkazu, ale je to, vlastne ten algoritmus je založený na takejto leme, ktorá hovorí, že keď chcem zrátať GCD dvoch čísel, napríklad GCD 12 a 8, tak to je to isté, ako keby som rátala GCD toho druhého čísla, takže tej 8, že GCD 12 a 8 je to isté ako GCD toho druhého čísla 8 a potom zvyšku po delení Ačka Bčkom. Takže zvyšok po delení 12 8 je 4, hej? Lebo 12 je
1 krát 8 plus 4, hej? Ten zvyšok je 4, toto je 12 mod zvyšok, hej, 8. No, takže že sú, najväčší spoločný deliteľ 12 a 8 je taký istý ako najväčší spoločný deliteľ 8 a 4. Mi hovorí táto lema, ktorú vieme dokázať relatívne ľahko. Ja teraz cez to nepôjdem, môžete si doma prečítať. V zásade sa to podobá na nejaké dôkazy toho typu, aké robíte, alebo budete robiť na diskrétnej matematike. Takže môžete si to potom niekedy prečítať, rozmysleť, že ako to funguje. Ale teda, dajme tomu, že veríme tomu, že toto platí pre každé kladné celé čísla A a B. No ako to môžeme využiť? No vyzerá to slubne, lebo začali sme z 12 a 8 a dostali sme sa na 8 a 4, čo sú také nejaké akoby menšie čísla, hej? A možno by sme to mohli použiť znova, hej? Takže teraz si predstavíme, že 8 bude naše Ačko a 4 bude naše Bčko a znova použijeme tú istú lemu. A teda v podstate to Bčko použijeme teraz ako Ačko, ako to prvé číslo. A ako druhé číslo potrebujeme spočítať A mod B, takže zvyšok po delení osmičky štyrkou. A to je nula, hej? Nemá zvyšok, keď delím osmičku štyrkou. Dobre, no a teraz sme sa dostali do také zvláštnej situácie, že chceme rátať najväčšieho spoločného deliteľa štyrky a nuly. No deliteľia štyrky sú 1, 2, 4, to je ľahké. A ľahké čísla delia nulu. No, ktoré čísla majú zvyšok 0, keď nimi delím 0, všetky, hej? Keď delím 7, 0, dostanem zvyšok 0, 50, proste všetky čísla. Okrem 0, hej, 0 nemôžem deliť 0, ale všetky, dajme tomu kladné čísla, v prípade záporné, sú deliteľmi 0. Takže toto je vlastne množina všetkých týchto akoby prirodzených čísel. Keď urobíme z týchto dvoch množín prienik, hej, toto je malá množina a nekonečná množina, urobím prienik, ktoré čísla sú v oboch, ktoré čísla sú v oboch? Hej, tie horné, 1, 2, 4 sú v oboch, v nich je maximum 4, hej? To znamená, že GC do 4 a 0 je 4. A to bude platiť pre hociaké kladné číslo tu, hej? GC do 100 a 0 je 100, GC do 53 a 0 je 53, proste, lebo jeho deliteľia toho kladného čísla vlastne je teda budú aj deliteľmi 0. Dobre, takže začala som s nejakými pomerne veľkými číslami, už sme trochu znížili a potom sa dostala do tejto situácii, keď jedno z nich bolo 0 a vtedy som videla, že to druhé bude výsledok. Takže som sa relatívne rýchlo dopracovala k tomu výsledku, že GC do 12 a 8 je 4, takým jednoduchým procesom. No a tu je to isté napísané v programe pre ľubovoľné kladné AB. Takže vypýtame si Ačko a Bčko od používateľa. A potom ten samotný Euklidov algoritmus je ten while cyklus, tuto, takýto krátky, ktorý teda v svojom tele vlastne robí tú operáciu, že najskôr si spočíta ten zvyšok, hej? Takže zoberie Ačko a Bčko a spočíta A mod B, alebo v jazyku Cčka sa to píše, hej, A percento B, a uloží si to do premennej R. No a potom po novom nové Ačko bude bývalé Bčko a nové Bčko bude to Rko. Hej, ja nemôžem to napísať tak priamo čiaro, že A rovná sa B bez toho Rka a B rovná sa A mod B, alebo teda A per tento B. Nemôžem to napísať takto, lebo v tomto okamžiku by som si Ačko prepísala Bčko, možno by som nevedela to staré Ačko. Hej? Takže preto ja si musím robiť pomocnú premenu, do nej si uložiť ten zvyšok, kým ešte viem Ačko, a až potom vlastne do Bčka dať Ačko a do Bčka to R. To R mi slúžilo na to, aby som si spočítala zvyšok, kým ešte viem to staré Ačko. A potom už môžem všetko dať kompaktne. Dobre? Takže ja možno... Dobre. A opakujem to dovtedy, kým Bčko není 0. Hej, tu som bola v situácii, že Bčko to druhé číslo bolo 0 a potom už som vedela výsledok, že výsledok je Ačko. Takže aj tuto vypisujem ako výsledok to Ačko, keď už Bčko je 0. Takže poďme si to ešte raz odkrokovať, ako to vyzerá na tomto výpočte 12,8 v tom programe. Takže mám premenu A,
do ktorej mám na začiatku 12, premenu B, ktorej mám na začiatku 8. To potom, ako vykonám túto časť programu, pokiaľ užívateľ zadá 12 a 8. No a prvé, čo sa robí, je, že pýtam sa, počúvaj, Bčko, nie si 0? A nie je 0, takže tá podmienka je splnená. Tá podmienka sa spýta, či nie je 0. Áno, nie je, hej, pravda. Takže idem robiť cyklus. Tak tribúdne premena R a do nej sa spočíta zvyšok po delení 12 osmičkou, čo bola tá 4. Hej. Takže do R-ka dám 4, potom do A-čka dám B-čko, takže 12 prepíšem osmičkou, teraz to len 2x osmičku. Hej. A potom v tom treťom riadku do B-čka dám R-ko. Takže 4 nakopírujem aj sem. No, takže dostala som sa do situácie z 12-8 na 8-4, hej, Ačko je 8, Bčko je 4. Toto ma teraz nezaujíma. A idem znova, vykonala som tieto tri príkazy, takže idem znova na Bčko, teda na podmienku, na while podmienku, pýtam sa Bčko, si nerovné 0, odpovede áno, nie som 0, takže ideme znova robiť, hej, takže R-ko vznikne akoby nové R-ko a dá sa doňho ten zvyšok to delením 8-4, čo je v tomto prípade 0, potom do Ačka sa na Bčko, takže nakopíruje 4, mám 4 tu aj tu, do Bčka sa nakopíruje Rko, takže tá 0, takže som dostal do tejto situácie a zase idem, som urobil prvý, druhý, tretí riadok, idem robiť podmienku, Bčko si nerovné 0 a Bčko nie, neplatí, hej, som rovné 0, takže neplatí, že nie som rovné 0. Takže podmienka neplatí, tým pádom cyklus skončí a nejdeme robiť toto, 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 ale ideme robiť toto, čo je za cyklom. Vypíšeme Ačko, vypíšeme 4, čo naozaj sme chceli vypísať. Tuto teda je nejaký, keby sme dali treba z 38, hej, trochu väčšie čísla, tak v tomto prípade to bude viac krokov, hej, to je 38, potom 8 a 6, 6 je zvyšok a po delení 38, to je 24 plus 6, 30, hej. Potom 6 a 2, lebo zvyšok po delení 8, 6, 2. A až potom sa dostávam na 2, 0, lebo tu už je zvyšok 0, hej. A výsledok teda bude 2, že najväčší spoločný deliteľ 30 a 8, 2. Dobre. No a možno rozmýšľate, že vždy sme mali také prípady, že prvé bolo väčšie a druhé menšie. A to aj zostávalo stále pravda, hej, že proste aj v tej 30-ke vždy v týchto všetkých dvojiciach AB, ktoré sa použili, tak vždy to prvé číslo bolo väčšie ako druhé. A čo ak by ten používateľ na začiatku to zadal naopak, že nechce počítať GC do 30 a 8, ale 8 a 30, kľudne môže, nie? A to môže tak, to by malo byť to isté, hej. Ale čo sa stane, keď by sme začali túto v tom algoritme s tým, že prvé číslo bude menšie, napríklad 8 a druhé väčšie, napríklad 30. Tak ako bude fungovať ten algoritmus? Či nám náhodou neurobí niečo zlé? No dobre, tak pýtame sa, či Bčko není 0, není. Do Rka dávame zvyšok po delení 8 30. Hej. 8 delíme 30 a pýtame sa, aký je zvyšok. No aký je zvyšok po delení 8 30? No nie, 8, hej? Lebo to je 0 krát 30 plus 8. 8 je zvyšok. Hej, 22 je koľko mi chýba do tej 30-ky, ale zvyšok, ktorý mi ostane, je 8. Je to jasné? Dobre. No a... Takže zvyšok je 8. No a teraz ideme tento riadok A rovná sa B. Takže do Ačka nakopírujem Bčko, tú 30-ku. Teraz mám 2x 30-ku. A potom do Bčka nakopírujem to R. Osmičku. Hej, a už sme tam, kde sme boli, keby nám zadal to naopak. Keby nám nezadal 8.30, tak hneď v prvom kroku sa dostanem na GCD 38. A potom to už ide rovnako, ako keby nám zadal 38. To znamená, v ďalšom kroku mať 8 a 6 a tak ďalej, hej. Takže keď to užívateľ zadal naopak, tak sa urobí jedno kolečko navyše, kde sa to vlastne vymení, to vždy stane, hej. Keď malé číslo delím veľkým, no tak zvyšok je to malé číslo. A sa tom ide mení a už potom to ide tak, že to postupne klesá, až kým nakoniec jeden z nich nebude 0, tento nebude 0 a ten druhý je výsledok. Dobre, takže takto nejak funguje jeden z najstarších algoritmov.
ak to im pomerne rýchlo spočítate najväčšieho spoločného deliteľa a môžete napríklad upraviť zlomok na základný tvar. No, ďalšia vec, ktorá väčšinou je zlá, je, že vám sa môže ľahko stať, že sa vám program tzv. Zacykli, že bude bežať do nekonečna. Napríklad, keby som napísala takýto program, ako mám tuto, môžeme si ho aj spustiť prípadne. Takže mám tu takýto program, veľmi krátky, s while cyklom, ktorý má while true, že kým je pravda, pravda vždy, hej, true je vždy pravda, tak vypíš hello world. A ten to vlastne znamená, že opakuj do nekonečna vypisovanie. Takže keď teda dám, tak to vypisuje, vidíte, som trochu bliká, hej, vypisuje. V podstate teda, keby to asi teda nikde nezahlcovalo nejakú pamäť alebo niečo, tak to môže takto vypisovať, až kým nevypnem počítač, akoby potenciálne do nekonečna. No, takže toto mi beží do nekonečna, až kým to ja nejako nestopnem. To väčšinou nechceme, alebo teda niekedy chceme, hej, niekedy chcem mať nejaký server, ktorý, nejaký treba web server, ktorý čaká na tie požiadavky od používateľov, že chcem si pozrieť takúto stránku a posielam tú stránku a my chceme, aby ten web server stával bežal, až kým ho nevypneme, hej. Takže toto niekedy chceme, ale v našich programoch na testovači väčšinou chceme, aby ten program skončil a teda vypísal správny výstup, takže väčšinou toto nechceme. Ale napriek tomu, za chvíľu si ukážeme, že niekedy chceme napísať while true, tak či tak. Dobre. Ukážeme si ďalší príklad. Programu, ktorý už je taká nejaká akoby super jednoduchá hra. V tejto hre si program vymyslí nejaké náhodné číslo od 1 do 100 a používateľ má hádať, o ktoré číslo ide, s tým, že mu počítač radí, keď neuhádne, že či to číslo, ktoré má uhádnuť, je väčšie, menšie, alebo menšie ako to, čo používateľ skúšal. Takže tuto je nejaká hypotetická situácia, ktorá mohla nastať, že počítač si vymyslel 80 zhodov okolností a trebárs používateľ začal s 50-kou, že skúsi, či to nie je 50. Takže toto napísal používateľ, že 50 a počítač mu to odpovedal, že je to príliš málo, príliš nízky typ, skús niečo iné, tak používateľ skúsil väčšie číslo ako 50-70. Na to mu povedal znova počítač, že stále je to príliš málo, skús niečo iné, tak dal 90, niečo hej, medzi 70 a 100. Potom povedal, že to je príliš veľa, počítač, skús ešte niečo iné, tak on dal, že 80 a na to povedal počítač, že to je to, čo teda mal uhádnuť. Hej? Tak takúto hru by sme chceli naprogramovať. Takže zase vidíme, že sa tam niečo opakuje, že používateľ zadá číslo a počítač vyhodnocuje, či je to už správna odpoveď, alebo či je to príliš nízko, alebo príliš vysoko. A toto opakujeme, až kým používateľ neuhádne. Takže zase to nejaký while cyklus, že opakuj volačo, kým sa nestane nejaká, nesplní nejaká podmienka, že uhádol. No, a tuto máme ten program. Takže na začiatku si z random si nastavíme ten generátor náhodných čísel. Potom tu si vygenerujeme to číslo od 1 do 100, to je rovnako ako pri tých kockách. Takže vyrobíme rand, urobíme zvyšok podelení 100, čím dostaneme číslo od 0 po 99. Pripočítame jednotku, čím dostaneme číslo od 1 po 100. A vypíšeme teda užívateľovi, že myslím si číslo od 1 do 100, napíš teda tvoj typ, že čo to je. Takže toto bol úvod, tedy sa deje niečo iné, hej, musím vymysleť to číslo a musím mu vypísať tento úvodnú hlášku. Takže to robím len raz. No a potom vlastne, ako vyzerá ten while cyklus, že ja mám nejakú pomocnú boolovskú premenu, že correct, že či už uhádol, či už správne povedal, a tá je na začiatku false, že ešte neuhádol. A v tom while cykle urobím podmienku, že kým, spomeňte si, to výkričník bola negácia, kým nie je korekt, kým neuhádol. Hej. Kým neuhádol, ideme opakovať.
No, a čo opakujeme? Načítame si nejaký guess, nejaký čo háda, hej? Používateľ do premenej, teda guess, mám tu premenu guess, do nej si načítame pomocou cen, čo si užívateľ typol, napríklad tú 50-ku na začiatku, uložíme si do premenej guess. Takže v tom priebehu, ktorý sme mali, máme v premenej guess 50-ku, premenej, čo to bolo, num, to číslo, ktoré háda, máme treba 180-ku, ktorú má uhádnuť, hej, a potom máme ešte premenu correct, ktorá je zatiaľ false. No a v tomto cykle teda ideme vyhodnotiť, čo a ako. Takže ak to, čo on uhádol, napríklad 50, je menšie ako skutočné číslo, 80, čo teraz je pravda, tak mu vypíšeme, že váš ten pokus je príliš nízky, skúste niečo iné. Hej. Takže toto sa stalo, keď bolo skutočné číslo 80 a 50, tedy toto bola pravda. V opačnom prípade, máme tu else, porovnova skúsime, či náhodou to nebolo príliš veľa, tak vtedy vypíšeme to príliš veľa. No a posledná vetva je, že nebolo to ani príliš veľa, ani príliš málo, to znamená, že muselo to byť presne, hej? Mohli by sme tam dať, že if correct rovná sa num, ale to tam ani nemusíme dať, lebo to už vieme, že musí byť, lebo keď to není málo ani veľa, no tak to bude ono, hej? Takže v tejto vetve else už to ani nekontrolujem a rovno viem, že už to muselo byť dobre. No a urobím vlastne dve veci. Keby sme teraz boli v situácii, že hľadáme 80-ku, ale naozaj zadá 80-ku, tak urobím dve veci. A nastavím si to correct true, že áno, už to typovalo dobre. A vypíšem mu, že hurá, správne. No, dobre. Takže prejde sa cez toto telo cyklu, vyhodnotí sa, niečo sa vypíše, jedna z tých troch možností na obrazovku a pokiaľ sme boli v tej tretej možnosti, tak sme si už aj nastavili correct na true. A potom ideme znova do tej podmienky a pýtame sa, platí, že correct je false, hej, proti, že není to správne. No a keby už to bolo true, tak to neplatí, hej, lebo negácia z true je false, takže v tej podmienky bol vlastne false. Takže keď sme v tejto situácii, podmienka už neplatí a cyklus končí. Keď sme boli v tej situácii, že bol príliš nízko, no tak correct by bol stále false a išli by sme znovu. V podstate tá podmienka, niekedy to môže byť pre vás aj ľahšie, tá podmienka, že treba while not correct, je úplne to isté, ako keby som napísala while correct rovná sa false. Hej. Takže pokiaľ napríklad je vám toto príjemnejšie, tak kľudne si to môžete napísať aj takto, aj keď hoci toto je asi aj krátšie, aj možno také akoby, neviem, možno prehľadnejšie pre niekoho, ale pokiaľ sa vám ľahšie rozmýšľa nad tým takto, tak môžete si to napísať aj takto, aby ste by tomu rozumeli, čo chcete, aby platil. Kým v correct mám uložené false, tak opakujem tam ten rozhovor s používateľom. Dobre, je to jasné? A teda takéto nejaké bulovské premenné, vlastne to je jeden z hlavných dôvodov, na čo sa používajú, že chcem si vyrobiť bulovskú premenu, v ktorej si udržujem, že či sa už niečo stalo, hej, to uvidíme možno viackrát tento semester, že také sa nám môže hodiť. Dobre. No, ďalší príkaz, ktorý si dneska ukážeme, alebo dva hneď, sú príkazy break a continue. Tie sa používajú vnútri v cykloch a nejakým si spôsobom nám ho ten cyklus umelo prerušia. Takže keď mám nejaký while, hej, a tuto mám nejaké príkazy, a teraz tuto napíšem príkaz break, a tuto dáme to nejaké ďalšie príkazy, tak idem, vykonávam telo cyklu, a keď dojdem na ten break, tak úplne, že ukončím ten cyklus, skočím až za ňo, hej, už sa nepozerám na podmienku, nerátam toto, proste vyskočím von z cyklu a pokračujem za ním ďalej. A väčšinou ho tým pádom mám v nejakom ife, hej, že ak volá to, tak break, hej. Že ak sa niečo stane, tak ukonči tento cyklus a choď niekde ďalej, už nechceme toto robiť, proste už nechceme, hej. No, a to je príkaz break. Príkaz continue
je trošku menej taký, že neskončí, až neskončí cyklus, ale ide pokračovať akoby ďalším kolečkom. Že robím príkazy, potom dojdem na kontinu a preskočím všetko túto a idem znovu vyhodnocovať túto podmienku. Čiže akoby ďalšie kolečko. A podľa toho, či podmienka keď platí, tak znova idem príkazy z hora, keď neplatí, tak potom samozrejme skončím a pokračujem ďalej. Nie, že kontinuum len hovorí, že toto kolečko cyklu akoby už ukončí a chod na ďalšie kolečko a break mi vraví, že úplne skončí celý cyklus a rovno chod na niečo, čo je za ním. Dobre. No a tieto príkazy sa možno hodia občas, ale treba ich používať s mierou, lebo robia pre ten program neprehľadný, že niekde skáčem z toho cyklu niekde preč alebo niekde hore. To není taký obvyklý spôsob, ako program beží a tým pádom, keď to nevšimnete, tak môžete byť zmetení z toho, čo sa deje. Takže není dobré mať kopu breakov a continue všade, ale občas je s mierou je možné ich použiť. No a tu je naša tá istá hra, hádaj číslo, prerobená s týmto príkazom, break konkrétne. Príkaz break sa mi zdá aj taký užitočnejší než continue, v zásade ho využívam častejšie. No a tu sme zrušili túto premenu correct, ktorá si pamätala, či už to bolo dobre. A do podmienky while sme dali while true. Takže dali sme tu ten nekonečný cyklus, že do nekonečna opakuj, potenciálne do nekonečna, do nekonečna opakuj, že spýtaj sa používateľa na číslo, potom vyhodnoť, či už je to dobré. No a toto by šlo do nekonečna, ale nepôjde, lebo príkaz break môže vyskočiť aj z nekonečného cyklu. Takže v prípade, že sme v tej tretej podmienke, že nám zadal správne číslo a my sme mu vypísali, že hurá správne, tak nebudeme nastavovať correct na false, lebo correct už nemáme, ale jednoducho dáme príkaz break, ktorý vyskočí z tohto while cyklu a nepozerá na podmienku, takže jedno, že tam je while true. Mhm. Uh-huh. Áno, áno, takže by mohol do nekonečna, samozrejme používateľ väčšinou nemá nekonečnú trpezlivosť, ale mohol by sa ako keby do nekonečna pýtať. Mohli by sme napríklad, keby sme chceli hrať viac tých hier za sebou, tak mohli by sme túto namiesto breaku si vygenerovať niečo nové do toho num. Hej, a mohli by sme akoby začať ďalšiu hru. A v jednom cykle by sme hrali jednu hru za druhou, že vždy, keď on uhádne, tak ja si vygenerujem nové číslo. Hej, takže túto namiesto break by som dala, že num rovná sa tam ten ranc, percento 100 plus 1 a išli by sme, a vypísala by som, že tak sa hádaj ďalšie číslo a išli by sme do, znovu, až kým to užívateľa neprestane baviť a nezruší ten program celý nejako. No, tuto už nie, väčšinou si nastavujeme len raz. Mohla by som akože kvázi znova zmeniť ten seed a tuto by sme si možno nič nevšimli, ale nie je to dobrý nápad, lebo keby každá, akoby, to zase ideme niečo s časom, hej? To by som rovno mohla dať, že daj tam sekundy modulo 100 alebo niečo, hej? Ale keby on napríklad hral tú hru vždy rovnako dlho alebo niečo, rovnaký počet sekúnd, tak by mu vlastne vždy to isté číslo vybehlo alebo tak. To je asi blbosť túto, hej, nebude to hrať rovnako. Takže tu je to jedno, aj keby som tam dala, by sme si nevšimli. Ale väčšinou chcete mať ten seed iba raz na začiatku programu a odtiaľ už tie ďalšie čísla, vlastne to robí ten rand, on tam vyrába tú akoby náhodnú postupnosť, on len musí niekde začať na začiatku programu. A potom už ho chceme nechať, aby robil to, čo robí. Hej? Takže surround chceme mať v programe skoro vždy len raz. Hej? Možno za nejakých veľmi výnimočných okolností niekto potrebuje viackrát, ale v princípe vždy len raz. A vlastne sa to nainicializuje od nejakej počiatočnej náhodnej hodnoty, teda od času, ale raz a potom už mi to dáva. Tak ako pri tých kockách ste videli, že bol iba jeden surround a dávalo mi to tie kocky nejaké rozumné. Dobre. No, a vráťme sa teraz trochu k tomu, takže robili sme príkaz while. Na dnešnej prednáške sme cyklus for robili len ako, že poďme od 1 po n, hej? Či bol faktoriál, delitele, ja už neviem, čo sme robili, hody kockov, tak vždy sme opakovali od 1 po n nejaké niečo. Ale môže tam byť aj všeličo iné, takže ukážme si všeobecnejšie, čo môže pre nás robiť cyklus for a porovnajme to možno s cyklom while.
Takže cyklus for mal tri časti v tej zátvorke. Cyklus while mal iba podmienku, ale for tam mal tri veci. Prvý bol nejaký príkaz 1, ktorý bol napríklad, že int i rovná sa 1. Takže máš nejakú int i rovná sa 1. To bol ten príkaz 1. Potom bol ďalší príkaz, nejaká podmienka, napríklad i je menšie rovné n. A potom bol ďalší príkaz, napríklad i plus plus. A potom tu boli nejaké príkazy, napríklad, že prerásom výsledok číslom i a výsledok voláčo a podobne. No, a teda tu je rozpísané, čo presne, na to ste sa možno niektorí pýtali na konci, čo presne sa deje v tom for cykle. Takže prvé sa vykoná tento príkaz 1. Takže to, ako by som napísala, a vlastne to tu aj mám, ako keby som napísala, že vykonaj príkaz 1, to je to, čo sa robí na začiatku pred prvým opakovaním, sa vždy urobí. Hej? Potom, že ako tu ako keby prepisujem for the while, ako môžem vždy prepísať for the while. Potom sa robí while pre tú podmienku, takže druhá vec, čo sa bude robiť, potom príkaze 1 sa bude testovať podmienka. Hej? Ak je splnená, tak sa vykoná telo cyklu, a hej, to je tu, a potom na konci za telom cyklu sa robí toto príkaz plus plus. A potom sa skončí, ako keby idem znova testovať podmienku. A potom robím príkazy a zase sa posúvam ďalej. To znamená, že ešte raz, keď mám takýto cyklus a mala by som treba z n rovná sa 2, tak sa vytvorí premena i, dá sa do nej jednotka, to je prvá vec, čo sa robí, ešte akoby pred tým while-om, hej. Potom tu máme konkrétny príklad, možno to bude lepšie. Tu je také, že vypisujem čísla od 1 po 9, buď for cyklom alebo while cyklom, aj toto isté. Hej? Takže v prvom rade sa dala dojička jednotka, potom sa testuje, či i je menej rovné 9. No je, hej. Takže to je test. Potom sa robí výpis, že vypíšem ičko, niekde vypíšem medzeru a jednotku na výpis, na konzolu. Potom sa robí to i++, tá vlastne tretia časť toho cyklu, takže ičko sa zvýši na dvojku. Potom sa testuje podmienka v tom while, aj v tom for cyklu, oni robia to isté. Takže sa testuje podmienka, je 2 menej rovné 9, áno je, hej. Takže sa vypíše dvojka. Momentko, hej. Potom sa dá trojka a tak ďalej. Proste idem, kde idem. Predstavme si, že sme už vypísali osmičku. Práve, hej. Vypísali sme osmičku. Potom sa robí i++ po výpise. Takže z osmičky sa stane deviatka. Robím test. Je 9 menej rovné 9? Áno, je. Hej. Takže idem do tela cyklu. Vypíšem medzeru a deviatku. Hej. Čo sa robí potom? Znova sa robí i++. Po každom tele cyklu sa robí i++. Takže s ičkou robím desiatku. Naozaj do toho ička sa mi dostane tá desiatka. Potom robím test. Je 10 menej rovné 9. Tuto mi vyjde false. Hej. A vtedy končím. Takže vypísala som čísla 1 až 9, tak ako sme mali. Hej. Potom som skončila a to ičko skončilo na desiatke, na prvom čísle, kde už to neplatí. Dobre. Takže cyklus for a while, hej, sa, teda for sa dá prepísať na while. A teda for by som ani nepotrebovala, mohla by som používať treba iba while. A otázka, kedy používať jeden a kedy používať druhý. Ten for cyklus sa mi naozaj hodí na také, že chcem prejsť cez všetky ička od 1 po n, lebo tam to mám tak krátšie napísané v tom jednom riadku. Mám aj to, že kde to začne a kde to končí a ako sa to posúva. Hej, čo pekne vidím, že od 1 po 9 plus plus, hej. Kdežto v tom while to mám proste na tomto riadku na troch rôznych miestach, takže to menej prehľadne vidím, zvlášť keby ten cyklus bol nejaký dlhší. Takže for je celkom dobrý, keď to má jednoduchý začiatok, jednoduchú podmienku, jednoduché posun na ďalšie kolo, tak to napíšem do jedného riadku a mám for cyklus. Pokiaľ sú to nejaké zložitejšie veci, alebo to není celkom podľa takéhoto pravidelného nejakého posúvania, tak v podstate lepší ten while cyklus. Keď sme mali treba ten Euclidov algoritmus, tam podmienka bola, že kým není B0,
Tak to by sa dalo napísať aj túto, ale teraz nie je úplne jasné, čo by som dala vľavo a vpravo, ktoré z tých troch priradení, alebo čo, hej, tak vtedy je to lepšie napísať do valcyklu, keď to nemám podľa nejakého pravidelného tohto. No. Tie cykly, napriek tomu for cykly, nemusia vždy vyzerať takto, že tu máme I++. Dosť častá vec je, že napríklad môžeme chcieť ísť ičkom aj z hora nadol, hej, od veľkých čísel k malým. Takže čo keby sme napríklad chceli vypísať delitele, tu máme vypisovanie deliteľov, a chceli by sme ich vypísať od najväčších po najmenší. To znamená, deliteľ čísla 30 by boli 30, 15, 10 a tak ďalej až po 1, hej, od najväčšieho. Tak to je presne ten istý program ako predtým, akurát tu sme zmenili for cyklus, že to není takýto for cyklus, ako sme tam mali predtým, ktorý išiel od jednotky po 30-ku, ale je to taký, ktorý ide od 30-ky do ička, dám na začiatku n, tých 30, a idem, kým i je ešte väčšie rovné 1, kým nedojdem k tej jednotke, a ešte aj jednotku, a potom už pre nulu to skončí. A na ďalšie kolo sa posúvam pomocou i minus minus, že znižujem ičko, hej? Takže začnem v ičku 30-kou, vypíšem, že 30-ka je deliteľ a potom znižím na 29 a na 28 a tak ďalej. Potom ešte pre jednotku sa to ešte opakuje a vypíšem, že áno, jednotka je deliteľ, potom ho znižím na 0 a potom už neplatí, že i je väčšie rovné 1, takže sa skončí a už 0 sa tuto nebude deliť, hej? Takže výpis by vyzeral nejak takto, že deliteľ je číslo 30 od najväčšieho po najmenší. Dobre. Nejaké otázky? No, zostaňme ešte momentíček u deliteľov. Takže poďme zase deliteľe písať nejako. No teraz dajme tomu, že nám je jedno v akom poradí, či od najmenších, či od najväčších. Ale chceli sme to urobiť trošičku rýchlejšie ako predtým. Tak urobme to takouto fintou, že keď som robila tých deliteľov 30-ky a išla som treba do najmenších, tak som zistila, že áno, jednotka je deliteľ. No ale keďže je deliteľ, to znamená, že môžem ním deliť 30-ku a 30 deleno 1 je 30. A to mi nejak hovorí, že za to 30-ko bude tiež deliteľ. Takže ja vypíšem jednotku a hneď aj 30, takže to sú dva delitele, ktoré už poznám. Potom skúšam dvojku a zase viem, že 30 deleno 2 zistím, že delí, že zvyšok je 0. To znamená, že keď ich vydelím, dostanem 15 a tá 15 je zase deliteľ. Hej? Lebo proste 30 je 2x 15, tak aj dvojka aj 15 sú delitele. Hej? 30 je 3x 10, tak aj trojka aj 10 sú delitele. Hej? Takže keď nájdem nejakého deliteľa i, tak aj n lomeno i, to bude ten zvyšok potom, akože ten podiel, je tiež deliteľ. Hej? Lebo to vždy bude, hej, že 10x3 je 30, to znamená, ktorýka deliteľ, tak aj 10 deliteľ. Vždy mám tie deliteľe po dvoch. Hej, ten deliteľ a to druhé číslo, ktoré dokopy dáva tých 30. Po súči. To je jasné? Hej, potom mám treba tú 5-ku, 30 deleno 5 je 6. Tak zase 5x6 je 30, to znamená, ak 5 deliteľ, aj ten podiel 6 deliteľ. Takže v tomto programe idem od i rovná sa 1, i plus plus, a keď nájdem deliteľa, že nájdem nejaké číslo, ktoré má zvyšok, dáva zvyšok 0, keď ním delím túto n-ko, tú 30-ku, tak vypíšem to číslo a vypíšem aj n lomeno i, to druhé číslo. Takže vypíšem jednotku, 30-ku, potom vypíšem dvojku, 15-ku, potom vypíšem trojku, 10-ku, potom skúšam 4-ku, no ale 4-ka mi neprejde cez ten if, nedelí, hej, nemám zvyšok 0, keď 30 delím, 4 delím. Takže so 4-kou nevypísam nič, potom dojde tá 5-ka, vypíšem 5 a 6. No a keby som pokračovala ďalej, tak by som sa treba zostala na 6-ku a vypísala by som 6 a 5, hej, a to už by bolo tam zbytočné, hej, lebo to už máme. Takže túto chcem v podstate useknúť. No a na to slúži tam taká podmienka, že robím to dovtedy, kým i krát i není menšie rovné n. Lebo čo je vlastne to isté, ako keby som povedala, kým i je menej rovné ako odmocnina z n matematicky, hej?
To je tam napísané, že vy na druhu je menej rovné N a to je to isté, keby I je menej podnosť nad N. A prečo potiaľ? No lebo z týchto dvoch vždy ten menší je menší ako odnosnina. Z tých dvoch, ktoré dokopy dávajú mi to číslo N, tak nemôžu byť obaja väčší ako odnosnina. Lebo odnosnina je takéto číslo, že keď ho vynásobím sám sebou, dostanem to N. Keď boli obidva väčšie ako odnosnina, tak keď ich vynásobím, dostanem niečo viac ako N. Takže vždy jeden z nich teda musí byť aspoň menší alebo rovný tej odnosniny. Že teda, neviem, čo presne je odnosňa z 30, ale asi to bude niečo medzi 5 a 6, hej, lebo ako vyzerá 5 na druhu je 25, hej, a 6 na druhu je 36, a 30 je niekde medzi, hej, takže odnosňa z 30 bude niečo medzi 5 a 6, hej, nejaké 5 celá niečo, nejaké desatina miesta. A ja idem teda dovtedy, kým i krát i je menej rovné n, to znamená, kým i je menej rovné ako odnosnina. Takže idem po tú 5, ešte 5 urobím a 6 už nerobím, lebo 6 sú tá už väčšia ako odnosnina, to som vybavila 6. A to je pravda, hej? No. Tento program, tak jak je napísaný ovšem, pre niektoré nk vypíše niektorého deliteľa dvakrát, takže pre 30 by nám naozaj vypísal toto, čo som tu písala. Hej, takto by skončil. A sú to správne deliteľa v divnom poradí, ale keď nám na poradí nezáleží, máme tam hej, všetky deliteľe, každého práve raz funguje. A pre niektoré NK síce vypíše všetky deliteľe, ale niektoré deliteľe vypíše dvakrát. Kedy sa mi také stane? Keď je celočíselná odnosňa, takže keby sme išli napríklad 9, hej, n rovná sa 9, čo je 3 na druhu, tak čo on urobí? Tak skúša jednotku, áno, jednotka delí, takže vypíše jednotku a vypíše ten podiel, 9 deleno 1 na 9, tak vypíše 1 na 9. Potom skúša dvojku, dvojka nedelí, takže nerobí nič. Potom má v ičku trojku, pýta sa vlastne v tej podmienke 3x3 je menej rovné 9, no áno je, hej, 3x3 je 9, to je rovné 9, to platí. Ideme robiť pre trojku, hej, v ičku máme trojku a skúšame, čo sa stane. Takže pýtame sa, delí trojka 9? Áno, delí, takže to delí del. Takže ideme vypisovať a čo vypíšeme? Vypíšeme trojku a vypíšeme 9 deleno 3 je 3, hej, takže chceme vypísať 2x trojku. A potom už sme skončili, už dojčko dáme 4 a pýtame sa 4 na druhu, 16 je menšie, rovné 9 není, skončili sme, hej, pre 4 nevypisujeme. Ale pre trojku sme vlastne to i a n lomeno i bolo to isté, hej, to bolo tiež i a n lomeno i, a tuto je toto isté, tak to vypíšeme dvakrát. Ako by sme toto opravili, aby nevypisoval dvakrát nikdy to isté číslo? No asi potrebujem nejaký if, hej, že potrebujem niekedy vypisovať dve čísla na trojku a tuto by som chcela vypísať len jednu trojku, hej. Takže potrebujem nejaký if, ktorý rozhodne, či som v takejto situácii, že chcem vypísať dve čísla, alebo v takejto situácii, či chcem vypísať jedno číslo. Nebudem to tu asi už kopírovať, bude treba pomaly končiť, ale mohla by som teda vnútri do toho ifu, ako by to vyzeralo, hej. Takže ja som ten if, je 0, tak mohol by som tu vnúka dať, že napríklad či sme menej, či i krát i je menej ako n. Hej. Keď sme naozaj menej ako tá odnosnina zatiaľ, hej, napríklad jednotka bola menej ako odnosnina z 9, tak to tedy vypíšem to, čo tam bolo, tie dve čísla. A v prípade else, že sme presne odmocnina, že sme na tej trojke, že i krát i rovná sa n, tak vtedy vypíšem iba jedno, hej? Vypíšem iba medzeru a ičko a už nevypíšujem ten zvyšok. Napríklad, hej, šeliek inak by sa dala napísať, ale to je jeden spôsob. Takže mám veľký if a v ňom máme ešte teda druhý if, to ste vlastne trénovali na cvičeniach trochu.
A to celo ale v cykle, hej, to sme ešte asi nemali na cvičeniach. Dobre. No a môžete si teda prípadne doma vyskúšať, že ako rýchlo funguje ten jeden program, ktorý ide až po N, a ako rýchlo funguje tento rýchlejší program, ktorý skončí už pri odmocnine. Samozrejme, pri nejakých super malých číslach to nezbadáte nejaký rozdiel v čase, lebo to oboje poje veľmi rýchlo, ale pokiaľ by ste zobrali napríklad takýto vstup, že 1 miliarda, 234 miliónov a tak ďalej, tak už možno aj okom zbadáte, že ten, čo ide po odmocninu, beží kratšie ako ten, čo ide až po N. No. Dobre. Potom tu máme teda niečo, že len taká poznámka, že aj for môžeme napísať nekonečný. Keby sme chceli naozaj, pretože tieto príkaz 1 a príkaz 2 môžu byť aj prázdne. Hej, že ja tu môžem dať len, že nič a bodkočiarka, potom tu dám nejakú podmienku, napríklad, že true, a môžem tu dať zase túto prázdne, takže môžem. Ale toto sa nezvykne písať, hej, toto by som napísala tým while true, to je dosť škaredé tam dávať tie bodkočiarky, a v princípe je to možné. A v princípe môžem aj to true vynechať a potom sa bere, že ako keby tá podmienka bola true, takže aj tento for cyklus len s doma bodkočiarkami pobeží do nekonečna. Ale teda asi krajšie napísať while true. No a posledný krátka ukážka, že môžeme mať aj cykly v sebe, to sa vám zíde na cvičeniach, niektorí ste už riešili také nejaké príklady, že napríklad, keby som chcela vypisovať malú násobilku, tuto mám malú násobilku po 5, od 1x1, 1x2, 1x3 a tak ďalej, až po 5x5, tak chcem vypísať nejakú tabuľku štvorcovú, ktorá má riadky a stĺpce, tak to môžem urobiť tak, že si urobím jeden for cyklus, ktorý ide cez tie riadky, a potom vnútri v ňom mám druhý for cyklus, ktorý ide cez stĺpce daného riadku. Hej? Lebo na konzolu ja musím písať pekne zľava doprava po riadku z hora dole, takže musím najprv napísať celý prvý riadok, potom dám enter a už sa tam neviem dostať späť hore, potom musím vypísať celý druhý riadok, musím ísť pekne proste po poriadku. Hej? Takže ten vonkajší for cyklus mi hovorí, že urob najprv riadok 1, potom riadok 2, potom riadok 3, potom riadok 4, a v každom riadku mi ten vnútorný for cyklus vraví, že ako mám vypísať ten jeden riadok, takže urob najprv stupec 1, potom stupec 2, potom stupec 3 a tak ďalej. Hej? Takže vo for cykle môžem mať druhý for cyklus a dosť často sa to hodí napríklad pri takýchto tabuľkách alebo nejakých obrázkoch, ktoré budete kresliť na cvičeniach z nejakých hviezdičiek. No a vypisujeme teda pre každý riadok a stupec. Vypíšem ten súčin riadok krát stĺpec. A preto dám medzeru, aby sa trošku oddelilo. Vidíme, že je to dosť škaredé. Je tu ešte finta, že môžem nahradiť medzeru takzvaným znakom tabulátora, ktorý to tak rozťahá, ale urobí to také pekné zarovnané. Dobre. Takže, aby som zhrnula, videli sme niekoľko príkladov na cykly for a while. Vieme, že vieme prepísať for na while a v princípe aj naopak. Videli sme príkazy break a continue, ktoré chceme používať s mierou, ktoré nejak prerušia cyklus. A videli sme aj algoritmus s menom, konkrétne Euklidov algoritmus na najväčšieho spoločného deliteľa. Pripomínam, že na cvičeniach už boli zverejnené tri príklady z tohto týždňových cvičení, ktoré budú útorok, takže ty ak máte, tak máte. Ale tak či tak v útorok pribudne ešte rozcvička, ktorú máte robiť počas cvičení iba teda v počítačovej učební H6, alebo keby sme už prešli, nedaj Bože, od zajtra na distančnú výuku, tak budeme to mať v tom istom čase na MS Teams, to by sme vám teda dali vedieť. Rozhodne rozcvičku treba robiť v tom čase cvičení a pribudne ešte jeden príklad do tých cvičení, okrem tých, čo tam už sú. Takže ešte dva príklady rozcvička a príklad číslo 5. Ďakujem a teda dúfam, že sa uvidíme čoskoro.